Zdravím vás na ďalšom videu Coin Expresso. Dnes to budú tri kúsočky, tri kojníky, hlavne skres toho, že nejako neviem príliš veľmi sa dostať do tej energie v tomto poslednom období a to hlavne skres toho, že proste market, hej, na Bitcoin ma tu totálne nudí alebo chce znudiť, takisto aj správy, preto sa celkovo teším na Coin Expresso, keďže sa potreme na ďalšie kojny, na veľmi zaujímavé kojny a tými koinami budú práve Aptos, takisto aj Phantom a takisto aj Hedra Hashgraph, keďže to boli posledné koiny, ktoré celkovo dostúpali. Ja som rozprával o tom, že u mňa sú najzaujímavejšie koiny, teda okrem Bitcoinu, hej, sú práve tie budovateľské chainy Layer 1, sú úplne najdálnejšie. Viacero koinov je takých tých budovacích, stále by ste to mali rozdielovať podľa market capu, Aspoň teda ja to takto rozdeľujem. a práve tieto Layer 1 tohto týždňa odpálili. Čo je celkovo čudné, že ono príliš veľa správ tu na neprišlo. prišlo. Hej. Čo sa týka Aptosu, snažil som sa dohľadať nejaké správy, že kvôli čomu to takto úplne odpálilo. Boli pridávané na nejaké peňaženky, boli tam nejaké veci, sa tam trošička pomenili, nejaké NFT kolekcie, ale nič také signifikantné, čo by malo vyp vypáliť takto Aptos smerom hore. To isté bolo prakticky na Phantom a Hedera. Na Hedere som nenašiel vôbec žiadnu správu. Na Fantome boli nejaké oznámenia, ale skôr nejaké to hlasovanie. Hej. Čiže prebehlo na Phantome hlasovanie, kedy komunita schválila to, aby sa vyčlenil nový pool, alebo teda Volt, kde sa budú zberať fíčka z Phantom siete a tie fíčka budú môcť byť vyplácané práve developerom. Čiže ono, táto správa je skvelá veľa pre developerov, aj pre tento daný chain, minimálne skrz toho, že tým pádom možno viac developerov príde na Phantom, na Phantom ako chain, následne môžu vyprodukovať oveľa viac veci na Fantome, tým pádom by to mala byť celkovo lepšia chain a malo by to hnať smerom hore, tento daný coin, ale také šialené percentá, no neviem, hej, neviem, neviem, že či, že či to je skrz nejakých tých správ, myslím si, že netreba nejako príliš veľmi dohľadávať správy, lebo viem. Kvôli čomu proste Old coin Market úplne vybuchol, a vybuchlo to hlavne vďaka tomu šialenú ranu, čo sa týka Bitcoinu. Dobre, čiže rýchlo si poďme teda pozrieť najprv na APTOS, čo nám prináša APTOS, alebo čo nám naznačuje a čo nám ukazuje práve APTOS, a následne sa pozrieme na ďalšie koiny. Čiže APTOS, um, ako viete, on nemá príliš veľmi dlhý uh, graf, minimálne skrz toho, že proste ešte len nedávno vznikol. Vznikol v roku 2021, kedy bol pušovaný práve FTX a práve FTX ho stiahol na nové low. Jeho nové low je, na, alebo bolo teda na hodnote 3,14, zatiaľ teda enormne veľmi pozitívny run. Čo sa týka Aptosu, či sa vám oplatí investovať do tohto daného projektu alebo nie, Teraz je trošička vysoko, hej. Tým, že aj Bitcoin je vysoko, ja by som asi si dal trošička pokoj s nejakou enormnou, nejakou enormnou investíciou do tohto daného tokenu. Ak máte ale FOMO a nemáte nakúpený Aptos a vidíte, že proste ide to the moon, tak proste môžete spraviť čiastočnú investíciu, ale proste po tomto šialenom rane aj Aptosu, aj Bitcoinu, aj proste korekcia je nutná a potrebná na to, aby tento graf bol zdravý, tak môžete sa pozrieť alebo nájsť nejaké tie hodnoty supportov a rezistencií. Poďme teda najprv na 12 dňovku, keďže tie levely sa nám vyčistia. Čo sa týka Aptosu, Jednoznačne sa musíme riadiť najprv teda hodnotami EMA, čiže nejaké vyklesanie k tej hodnote zhruba tých 10,32 by malo byť celkovo normálne a prirodzené. Predchádzajúci high od zalistovania bol práve na týchto daných líniách. Čo sa týka Aptosu, hej, čiže prvá možná taká tá hodnota, ktorá by mohla byť hitnutá a ak sa bavíme o tom, že ešte je bear market, tak ono to praskne, tieto všetky dané levely, keď začne Bitcoin vyklesávať a by začal vyklesávať na nejaký nižší low a Aptos si nájde takisto nejaké tie zaujímavé hodnoty. Čo sa týka zatiaľ teda najbližších seprotových hodnot a následne možných vstupov zhruba nejakých 10 dolárov následne vidíme tú obrovskú líniu a to je 8,3. Toto je celkovo zásadnejšia hodnota pre Aptos a také, nechcem povedať, že férová cena, ale vidno, že po, že po otvorení, a keby neprišiel nejaký ten katastrofálny prepad FTX, že by sme sa možno predsa len na Aptose udržovali pri týchto daných líniách. Čiže toto je asi taká tá najferovejšia hodnota, kedy by som hľadal nejaké prvé nákupky. Možno tú prvú nákupku spravil tu na, aby som teda nebol, a keby som mal FOMO, hej, že proste radšej tu na nákupiť pri týchto daných hodnotách pri 20 jednotke, ale ja nie som finančný poradca ani nič iné, e, nič také, proste toto vám má slúžiť čisto na supportové a rezistenčné hodnoty. Čo vy si s tým spravíte, je len a len vaša vec. Čiže ale suporty máme teda na hodnote 10 dolárov, najviditeľnejšia je práve táto línia alebo práve táto zóna medzi 8. 20 až tou hodnotou 7 dolárov, čiže medzi 8 dolármi a 7 dolármi to vyzerá pre Aptos veľmi zaujímavo. Potom ďalšie levely, čo sa Aptosu týka tak sú až tu na, na, na úrovni 5 dolárov a potom e, taká tá poslednejšia línia 3,8. Či by som si dával nákupky aj na 3,8? Myslím si, že áno a minimálne z toho, že nikdy neviete, kedy príde nejaký masakran leg down. E, my môžeme spať, môže to byť 5 minút, pokiaľ sa to tu udrží e, po, alebo teda e, pokiaľ to tu príde a následne sa to odrazí a už nikdy to tu nedojde, alebo môžeme tu ostať na týchto daných úrovniach e, riadne dlho, ale myslím si, že nastave Objednávok teraz vám neuškodí hej, minimálne čo sa týka toho, že keď riešite spot alebo teda nákup do dlhodobého portfólia, tak proste neplatíte za to žiadny poplatok, keď vám tam sedí tá daná nákupka. Hej. Pokiaľ nie je vyplnená, neplatíte za tú službu vôbec nič. Dobre, ideme ďalej na FTT. Na, alebo teda na, nie na FTT, ale na Phantom a kde si Phantom, tu si. Dobre, čo sa týka Phantom, ten zase má vynikajúcu históriu, čiže môžeme sa pozrieť, no tak dobre, teda nie na BYBIT, čiže ideme sa pozrieť na inú burzu, lebo BYBIT nemá až takú príliš veľkú históriu, FTM, a pozrieme sa na Binance. Dobre, čiže tu na vidíte, že tá história je trošička lepšia, alebo teda oveľa lepšia. Čo sa týka rezistencií, um, tu nám bude taká tá kritickejšia hodnota, aj keď to nie je úplne najčistejšie, čo sa týka Phantom, ale tu na máme nejaký ten hype, taká, taká tá hodnota prekonania, alebo nejaká možno... Um, hej, fair, fair value je možno pri týchto daných hodnotách. Alebo teda vyzerá to tak, že tu je ten veľký bod a veľký zlom otáčania, aj keď je to mega široká zóna. Nemám rád, keď je to také tu ostré a veľké, ale vidíte. Po roku 2021 odrazenie, alebo teda došli sme na túto danú hodnotu rezistencie, odrazenie následne, prekonali sme túto danú rezistenciu, otestovali sme ju, stal sa support, raz, dvakrát, prepadce cez túto danú líniu, obrovské zrútenie marketu. Čiže toto by mala byť naša hodnota, kedy by ste nemuseli byť ešte nejako extrémne FOMO na tento daný coin, pokiaľ nie sme nad touto hodnotou nejaké nové old time high asi príliš veľmi neočakávajte. Čiže hodnota je 0,94 až 1 dolár. Čiže toto je línia FOMA pre Phantom Hey. Ako náhle prekonáme túto danú líniu, tam to môže byť už dosť brutálne. Čiže, čo sa týka nejakých targetov, ak ste nakúpili Phantom teraz pri týchto nejakých tých hodnotách 0,16, tak určite by som si nastavil z fleku, ale že z fleku by som si nastavil aspoň čas portfólia nakúpeného pri týchto nízkych hodnotách od eh, odpredaj proste na týchto daných úrovniach, hej. lebo vidno, že proste tu prišlo jedno brutálne odmietnutie a minimálne nejakú tú korekciu zažijeme a uvidíme, že akú. Čo sa týka weekly time frameu, na weekly indikátory sú celkovo v pohode, a môžeme si určiť aj ďalšie supportové hodnoty, a keby náhodou sa tento market trošička ešte zrútil. Vidíme tu veľmi signifikantnú a veľmi dobrú supportovú líniu a hodnotu a to je práve 0,20, necelých 0,20 až tá spodná hodnota 0,16. Čiže tu by mala byť taká tá ultimátka targety, kedy by ste sa mali pozerať na celkové využitie práve tejto danej úrovne, ak teda rozmýšľate od, na nejakú kumuláciu. Najprv ale musíme zdolať práve tieto dané hodnoty hodnoty 21 a 30. -tky. Ak vás Phantom presvedčil svojim ránom a svojim projektom, e, tak teraz sme na prvej hodnote, alebo teda stojíme na hodnote rezistencie. Ak by prišlo nejaké to vyklasanie pre Phantom, e, tak proste, keď sa chceme baviť o tom, aby ostal pozitívny a dúfame, že teda nebude ovplyvňovaný Bitcoinom, aj keď bude, e, tak e, prvé hodnoty supportu sú na 0,29 až hodnota 0,26. Ale myslím si, že taký ten target tu na pri týchto daných hodnotách 0,20 až 0,16 je úplne Skvelý. A ďalej máme už iba jeden posledný level, alebo teda taký, ktorý by bol celkovo v mojom záujme, je 0,04. Hej, čiže práve preto my tu máme na viacerých altcoinoch takýto obrovský enormný, alebo môžeme mať takýto obrovský enormný dump smerom dole, kedy je to fakt, že obrovský rozdiel medzi cenou. Ešte nemôžeme rozprávať o tom, že proste odpalujeme a myslím si, že toto je jedna taká ultimátka, čo sa nákupky týka. Hej, veľká supportová hodnota z predchádzajúceho old All Time High, hej, kedy to bolo krásna vytvorená hodnota rezistencie. Následne prekonanie tejto danej línie odpálilo Phantom až na jeho all Time High. Hej, bolo to aj vďaka tomu, že sme boli v bulmarkete a práve preto netreba ignorovať túto danú hodnotu a líniu. Následne, keby prišiel náhodou nejakým zázrakom prepad tak by som už len čakal, hej, čiže toto je asi tak, taká teda posledná zaujímavá e, zaujímavá hodnota sportu práve pre Phantom, čiže tu nás sú prakticky, máme máme tú krásnu range vytvorenú, hej lebo teraz sme v nádhernej range, čo sa Phantom týka, e, čiže tu nás sa to dá využívať plne, ale ako náhle príde náhodou prepad cez hodnotu 0,16 až 0,16, tak tam by som potom úplne, ale že úplne čakal až k tým daným hodnotám 0,6. Dobre, čo sa týka daily, na daily Phantom, e, tá price akcia je tu veľmi pekná, fakt, že veľmi pekná. Ako som hovoril, sme teraz na tej hodnote rezistencie. Phantom ostane pozitívny, teoreticky, pokiaľ neprepadne až cez túto danú líniu. Hej. Čiže tu na je extrémny prúser extrémna prúser zóna práve na daily čarte. E, pokiaľ sa udržujeme na touto danou hodnotou, tých 0,25, tak e, toto je, alebo teda ak príde korekcia na túto danú líniu a odrazíme sa, tak je to pozitívny odraz a následne e, pozerať sa na výhľadky až možno k týmto daným hodnotám. Čiže určite, čo sa týka Phantom, určite sa ho oplatí sledovať, lebo stále ako viacerok altcoinov má ešte veľmi dobre našľapnuté, čo sa týka progresu smerom hore, keďže zatiaľ teda musíme si počkať ale na korekciu. Prv, e, také tie prvé stopky hej, sú na hodnote, alebo prvé supporty sú na hodnote 200 na daily charte a to je 0,34 až tá hodnota 0,31 a 21 bude veľmi silná, alebo po býva stále veľmi silná. Ako tu nám vidno na 12, proste na 12 hodinovke otestovanie 21 a následne od, odpálenie. Dobre, HBAR, to je token, ktorý ja príliš veľmi nemusím, hlavne skrz toho, že ako majú nastavenú, ako sú celkovo nastavení, ale pozrieme sa na to. Dobre, HBAR, on vyzerá ako... Keby som si mal vybrať z týchto troch coinov, že do ktorého začnem investovať, alebo do ktorého sa pozerám na investíciu, um, tak by to bol Aptos skrz toho, že proste ten graf tam je síce veľmi mladý, ale veľmi pekné odrazenie, prekonanie z toho pre predchádzajúceho all-time high, keď ke to all-time high bolo iba v roku 2021. -a. Následne Phantom, alebo Phantom na prvom a druhom mieste, Phantom je na vynikajúcej hodnote, alebo má krásnu range spravenú, hej, Aptos trošička novší, čiže ten tam už len skrz toho sentimentu môže pušovať, ale H-bar, hej, vidno na jeho grafe, No, žiadna sláva teda zatiaľ, hej. Dokázal sa dostať cez 21, to je skvelá správa, ale ako náhle príde break tejto danej hodnoty, a to je možno by to bola iba moja prvá záujmová hodnota nákupu, keby prišiel odraz. Hej, čiže čo by sa tu muselo stať pre mňa na to, aby som vstúpil do tohto daného koinu, je vyklesanie k tejto danej hodnote 0,5, následne odrazenie a pri odraze, pri pozitívnom odraze a pozitívnych indikátoroch by som sa pozeral na nejaký možný vstup. Hej, ale zatiaľ teda, čo sa týka Aptosu, čo sa týka Hedgebar, zatiaľ teda nemá ani higher high. Tá price akcia je slušná, je pekná, proste odrazil sa ako blázon, ale hej, u mňa zatiaľ teda nič Moc. Čo sa týka vás, keď máte teda extrémny záujem o HBAR, tak, e, tak, ako na, e, na, Fantome, sme mali krásnu range, tak tu na je krásna range. Hej, tu na je fakt, že krásna range. Jediné hodnoty nákupu by ma zaujímali pri, tých, pri, tejto danej hodnote a odraz, alebo keby bol prepad, tak proste kumulačka až pri týchto daných hodnotách 0,338, uh, 0,038, čiže toľko k H-baru na daily, ú, na daily vyzeráme dokonca zle, čiže na daily tu nám máme uh, taký menší fakey fakey uh, na 200, -ke. zatiaľ teda, keď si udrží túto danú úroveň, hej, toto je celkovo vidno, uh, predchádzajúci support, potrebuje si ho udržať, ak si ho neudrží, proste ide naspäť k tým hodnotám, alebo teda naspäť do range medzi hodnotou 0,056 až tá hodnota 0,0359. Čiže na daily obrovské odmetnutia, dá sa to celkovo aj využiť, a asi teda, keďže tu na, nabijeme nejaké tie percentá, alebo nenabijeme nejaké tie percentá. 11% k 200, ke najbližšie 200, ktorá je na hodnote 0,0581, ale to si treba pozrieť na čarte. Čo sa týka indikátorov na daily, vyzerajú veľmi negatívne. Na 12 hodinovke prvá hodnota možného odrazu alebo možného zbrzdenia 0,0622 ale takisto, hej, Stochastic RSI už vyšiel zo svojho trendu, VT Cross, VT Cross ešte je v pohode, ale Stochastic RSI, RSI ako obrovské odmietnutie a to dokonca ešte aj dnes mali obrovské odmietnutie, čiže HBAR zatiaľ teda z týchto troch coinov, na, čo, aj čo sa týka chartu, zatiaľ teda trošička slabšie vyzerá ten daný graf, minimálne teda na daily. Toto by bolo Coin Expresso, dúfam, že vás to všetkých potešilo. Čekujte si grafy, ja nie som finančný poradca, toto nie je finančná rada ani nič také, čiže určite dajte len sami a sami na seba študujte grafy, študujte tiejko určite vám to pomôže do budúcna minimálne sa niečo nové naučíte zatiaľ vám prajem pekný deň, vidíme sa v ďalšom videu a čaute